Sánka dolu, šéfe. Ale áno, určite, určite. Čínske luxusné prémiové auto. Ako akékoľvek auta Číňania už vyrábajú, ale aby vyrobili takéto naozaj, že krásne auto. No bez 8 kW to má 500 koní, lebo 368 kW je 500 koňová hranica, tak toto má 360 kW, čiže je to naozaj, že super silné auto. Z 0 na 100 to vládze za 4,4 sekundy. A je to štvorkolka, aj vďaka tomu sa to tak rozbieha. Jasné, jasné. To by sa automaticky asi tak očakávalo. Akumulátor má 106 kWh, čiže to je aj trošku viac, než majú tie veľké Mercedesy. Takže tie hodnoty dojazdov, 500 VLTP, v meste 750 km to dojde. Toto je konečné elektrické auto, ktoré aj pre ľudí, ktorí jazdia väčšie vzdialenosti, budeš nabíjať, keby len v meste raz za týždeň, človeče. Ako takú starú Nokiu. No, treba na rovinu si povedať, že toto je auto v tzv. 100-tisícovej kategórii. To začína niekde na 80 000, keď si k tomu vyberieš jeden balík, druhý balík, je to za ďalších nejakých 5, čiže z 85 sa dostaneš na 90. A toto auto vraj väčšina klientov chce mať v tej super ochrannej fólii, ktorá stojí ďalších 5 000. Aj my ju máme a ja keby ma na ňu neupozornili, tak by som si ju pravdu povedať ani neuvedomil. 10-ročná záruka je na ňu, takže za 5 000 fólia stojí to za to. Nemusíš ju mať. Čiže toto Jasné. auto, tak ako ho my tu máme, že OP1 a OP2, čiže nejaký balík výbav za 90. To bude najväčší problém tohto auta podľa mňa. Dostaneme sa k tomu aj k tým financiám. Ešte sa pozrieme na to, aký to je kusisko auta. Je to vlastne tvárovo SUV, 4,90 m, 296 cm rázvor, čo teda není maličkosť. Nie je to tá najväčšia kategória SUVček, čo poznáme, ale tá taká najobľúbenejšia, že patrí to medzi tie veľké autá, je to naozaj veľmi honosné. A teraz to pôsobí aj celkom malým dojmom, lebo jak to máme capnuté na zem, jak na takom tuningovom zraze, auto je dolu. Vzduchové pruženie je jedna z mnohých vecí, ktoré na tomto aute sú naozaj zaujímavé. O 10 cm vie pobehovať. Nehovoríme o dizajne veľmi veľa a často, ale ešte som nevidel krajšie čínske auto asi. Toto je prosto, už sme ich mali niekoľko, špeciálne tento rok, lebo spomína, že prosto médiá už lamentujú nad tým, že je ofenzíva. Titulky sú plné toho, že Čína začala obrovskú ofenzívu. Európske automobilky sa začínajú obávať, že keď to teda Čína vezme vážne, tak budú mať čo robiť. Samozrejme aj s cenami, nie len teda v tejto kategórii 100 tisícovej, pochopiteľne, ale aj vôbec vo všetkých kategóriách. A pomaličky, ako som to ja kedysi povedal, sa fakt tie auta učia robiť. Robia ich tak, ako by sme chceli. Aj keď aj tu máme niekoľko takých výhrad, že ešte by sa niečo dalo zmeniť. Áno, ale je to ohromný skok. Už voči čomukoľvek, čo sme si doposiaľ mohli akože naozaj, že čínske auto vyskúšať. Toto je luxusná značka koncernu Dongfeng. Čiže tak, ako sme doposiaľ mali možnosť Fengon skúsiť, alebo ten Forthing, a prípadne iné značky, tak toto auto je naozaj priamo Dongfeng Motors. Ja len dovysvetľujem, že prečo takto leží na zemi, lebo však viac menej všetky autá, ktoré majú vzduchový podvozok, si vedia aj do servisnej polohy láhnuť, keď treba, alebo vedia mať veľmi znížený podvozok, ale mne sa páči, že tu si vieš nastaviť pri vystúpení alebo pred vystúpením a pred nastúpením, že si má takto pekne k tebe láhnuť. Čo je na jeden klik a zlepšuje to možnosť nastúpiť do auta, ktoré sa potom pri jazde zdvihne do prevádzkovej výšky. No a ja prečo takto máme pootvárané okná? Toto auto dokáže otvoriť alebo zavrieť okná kľúčom na diaľkové. Nič svetoborné to nie je. Ale pri čínskych alebo teda ázijských autách je to veľká téma stále. A vnútri je mnoho zaujímavých riešení alebo nápadov. Jedným z nich napríklad to, že keď takto zabudneš auto, odchádzaš, tak si tam zaklikneš a ostane to stále zapnuté. Zamkneš ho a nemusíš na to pozerať, otáčať sa. Jednoducho auto si tie okna pozatvára samo. Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtre a oleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. Neviem o inom auto na svete, ktoré by malo vysuvnú prístrojovú dosku. Ja som bol veľmi zvedavý, že ako to bude vyzerať, lebo však človek číta o tom, ale že jak sa môže vysunúť prístrojovka a ešte dokonca regulovať výšku?
No, nemá iné polohy ako len dve. Hornú a dolnú, aj. Ale veľmi príjemné na tom je, lebo tu si to môžeš aj počas jazdy zmeniť. Jeden z argumentov, prečo to tak je, lebo oni neponúknú v tomto aute head-up display, čiže 3 displeje by mali byť dosť na informovanosť vodiča a posádky, lebo už máš skúsenosť s dcérou, ktorá sa veľmi rýchlo s tým stotožnila, hneď si začala pripájať mobil a hrala si pesničky. Takto, keď to máš nižšie, môžeš to urobiť manuálne, tak je to asi o polovicu menej informácií pre vodiča. Niektorí hovoria o tom, že máš lepší výhľad, ale to by si musel mať menej ako 145 cm, čo neviem, či je dovolené sedieť na prednom sedadle v tom prípade, aby ti to mohlo vôbec výhľad ovplyvňovať. No a keď to zapneš do režimu performance, tak sa to takisto sklopí, aby si prosto nemal rušivo veľmi veľa tých údajov. Ale inak, keď ty manevruješ, ako teraz, že potrebujeme vyparkovať, tak sa to aj zásadne zmení. Data, informácie, kamery. A tie kamery tu, no hneď, veľmi úplne, pekne. Úplne veľmi špičkové. Pekne. Takže aj keď začne manevrovať s autom, tu si môžeš toľko vecí nastaviť ešte, že model bude transparentný, rozumieš, áno, alebo že bude detekovať objekty, môžeš si vyberať aj farby auta. Hej, že úplne, no wow, nevidím tu všetky, bohužiaľ, my máme takú krásnu British Racing zelenú. Ale všimol som si aj tú vec, že keď sa potom pohybuješ a manevruješ s autom, dáš smerovku alebo niečo, tak ono ti to aj ponúkne taký iný pohľad ešte. Aby si videl z bočnej kamery lepšie na tie stĺpy, ako jasne. Napríklad v tomto obchodnom centre. Hej, no toto nerobíme, vidíš, toto robí auto samo. Áno. Ani neviem, podľa čoho mám, možno aj podľa tohto. Víc z parkovacieho domu. To je sila. No ale prekročil som tempo a už sa mi to vyplo, čo je... Možno trošku prískoro, mohlo to tam dlhšie zostať. Ale celú tú recenziu môžeme urobiť na to auto tak, ako vlastne tým SUV náleží, že ich vezmeme všade tam, kde im je dobré, kde sa hodia vlastne. Čiže obchodné centrum, mesto, diaľnicu. A keďže to má pohon oboch náprav a aj možnosti zmeniť svetlú výšku, tak aj do nejakého toho softroadu, povedzme. Softroadu, tak to som rád, že si povedal, že s týmto nejdeme niekde zúriť na lavice. No, neviem vymenovať ani všetky systémy, ktoré sú k dispozícii na palube, ako sú asistenčné systémy, ale aj rôzne podporné alebo zaujímavé systémy, čo sa týka nastavovania si možnosti v aute, konfigurovať ho, alebo prosto veci, ktoré sú tu funkcie, že napríklad pre interiér auta, toto ako má Porsche Sport Chrono, tak tu je vlastne kamera, ona má viacero funkcií, jedna z nich sa mi trochu nepáčila pôvodne, kým som nezistil detaily, že teda to neustále sníma interiér a posádku, hej. V Číne sú tým posadnutí, sledovať všetky. Áno, si sa zle cítil, že no, o tebe niekto vie. Ale teda dozvedel som sa, že žiadne auto, ktoré sa z Číny do Európy vozí, nemá k dispozícii tzv. T-modul. Nemá, to znamená, že to plné sledovanie ani nie je možné a navyše tiež kto by tie datové prenosy platil. Hej? To by bolo tiež šialene drahé. Takže jednoducho, aby aj ľudia vedeli, že to čínske auto. Áno, ale tak sledovať zvedomím, posadku. Že ťa stále sleduje kamera, aspoň za volantom nerobíš niektoré veci. Ale niektorí aj robia. Niektorí aj robia, aj sa pritom nafotia, lebo tá kamera môže ponúknuť tzv. Živý prenos, len okamžitý, lebo je výborné, napríklad, keď si to zaktivuješ, že sa pozeráš na vzadu sediacich. Napríklad, ono to vzniklo celé preto... To sme my. Hej, no, to tak, sme, no, no vidíš to. Vidíš, tak máme ďalšiu kameru. Štvrtú. Ale môžeš tu spustiť záznam, alebo to prehodiť na vzadu sediacich. Toto je super. A toto je systém, ktorý ako jeden z mnohých na tom aute naozaj šikovne vymyslených vznikol preto, lebo v Číne sa mnohým maminám darilo to robiť tak, že keď mali dieťatko na zadných sedadlách a potrebovali sa za ním otočiť, tak otočili aj s volantom. A potom a tak, hej, a bolo veľmi veľa nehôd zbytočných kvôli tomuto. Ale toto sa mi veľmi páči. V Európe sme na to mali také tie vypuklé zrkadielka, často, aby si videl dozadu, nasledovanie, ale toto je veľmi dobré. A aj ten záznam, alebo prenos, čo si to je úplne vidíš, že čo si dieťa pozerá na tablete. A teda aj video z toho môže byť. Stačí, keď dobneš do obrazovky v tomto režime a nahrá to video zadnej kamery alebo tej prednej, lebo tu nameníš tie pohľady a tretí je, že si ten dopredný pohľad môžeš takisto odfotiť alebo ho aj nahrať. Buď tadialto, ale tadial by si to nerobil v prípade, že vpredu sa niečo deje zaujímavé, tak aj na tomto aute sledovací špionský gombík alebo teda tlačidlo, fotka alebo zatlačíš, bum, a ide video záznam. No. Sranda. A
keďže toto auto ponúkne veľmi veľa tých dát, tých záznamov, tak toto je moja dcera, ktorá mi kývala do kamery, hej. No a máme tu aj kolegov, ktorí to auto už mali, napríklad Rasťo tam je niekde, lebo nezmazal po sebe tie dáta, nezahladil stopy. Aha, digitálnu stopu nechal. Áno, nechal ju tu a ja som ho tu našiel v takej dosť akože inkriminovanej polohe. Ale no, toto, fakt to už, to je také prízemné. Kým na jednej strane auto je ochotné porušovať isté pravidlá bezpečnosti, ako napríklad, že to môže nasvietiť predný znak v tme, lebo to v Európe nie je dovolené. Hej. Auta môžu svietiť linky až k znaku, ale Volkswagen logo, Mercedes logo nemôžu svietiť, lebo Brusel to tak nejak zakázal. Tak na Vojahu nie je problém. A ten... A Včko tam je jak živé. To tam svieti a veľmi sa mi to páči. Tak toto malo vyzerať od začiatku. Jasné, bez debaty. Logické. Napríklad veľmi rýchla skratka, neviem, či si už skúsil, pustím ti pre spolujazdca aj pre vodiča k dispozícii, masáž. Okrem kúrenia, chladenia, aj masáž. A masáž na troch úrovniach. A buď sú to vlny, alebo sú to také rollingy, hej, teda že rolovacia, a ja si ju doprajem, lebo je výborná. Veľmi intenzívna, naozaj dostatočne tlačí do toho chrbta, fakt sa mi to veľmi páči. Pamätihodné. Hovoríš party mod, tu je veľmi príjemné, jemnučké ambientné osvetlenie, akože je, ale neoslepuje, ako v niektorých autách, neoslňuje, nie je také vulgárne. Ale čo ma prekvapilo, lebo dcera hneď jak nasadla, samozrejme zoznámila sa so svojím displejom, hneď si pripojila mobil, bez problémov, proste toto je intuitívne, úžasné, pustila si hudbu a išli sme večer, kamaráde, normálna farebná hudba. To som asi ešte nevidel, ja neviem, ale som nevidel, aby ambientné osvetlenie reagovalo na beaty. Výborné, naozaj veľa vecí je tu dobré a to keď celý spolujazdec tento displej obklúči, tak sa naozaj veľmi veľa vecí a dokáže zabávať ako a nastavovať veci v aute. Na 12-ročnom dieťati bolo vidieť, ako okamžite intuitívne začala hľadať veci, že kde sa má pripojiť, čo má urobiť, čo si tu môže pustiť, čo môže ovládať, no nenudila sa. Povedať, že je to za matným sklom, čiže ja by som tu nevyčítal mierny blúr, lebo on ten mierny blúr je vyvolaný práve fantastickým matným sklom. Tu nenájdeš otlačok. Áno. A to som sa s tým dosť veľa aj ja hral, aj ty určite. Hej. A nemáš toho pocit, že to je docapkané a máš to chuť stále utierať. Mimochodom, to auto má k dispozícii možno zapnúť funkciu gest, keby si chcel gestami to auto ovládať, čo teda nechcem, nemám to rád, ale dá sa. Takáto velikánska dotyková plocha, ktorá mohla fakt všetky možné gesta poznať a ona má až asi len... tri spôsoby ovládania. Hej. Keď to ovládaš vodorovne, tak meníš radiostanice alebo pesničky. Hore-dolu, tak meníš hlasitosť. A potom tu máš ten tzv. Gynekologický chvat, ktorý na kamere, teda na mape napríklad môže zoomovať alebo odzoomovať. Primálo funkcií na to, ako je veľká plocha, na akom veľmi lukratívnom mieste, lebo tu pozemky sú najdrahšie na tomto. Hej, toto sú najdrahšie pozemky v aute. Tam, a už keď sme sa o tej hlasitosti bavili, nechcem to tu úplne prezentovať, ale je tu prémiová hudba, nechcem povedať, že úplne špičková, ale prémiová Dynaudio, tú značku dlho používal Volkswagen napríklad do svojich akože top audio výbav a je neuveriteľne tichá na môj vkus, že keď si ju dáš aj najhlasnejšie možne, akože to vyrolujem teraz na tom rádiu Slovensko. Zaujímavé, toto je najväčšia hlasitosť auta. Toto teraz. Rozumiem, to nie je veľa. Chápeš to, čo si? Hej, boli to... autá, kde sme sa nepočuli, hej, čiže toto je... Teraz, keby som ani nezvýšil hlas, že budem hovoriť bežným hlasom, tak ma aj tak počuješ. Tomu autu celkom neuveriteľne v papieroch uvádzajú, že 750 km by to mohlo prejsť v meste, ako v úvode hovoríme. A ty, keď si vzal kalkulačku hneď, samozrejme, že si taký ten pochybovačný typ, tak si čo narátal, že? No, že by to muselo mať zhruba 14,5 kWh spotrebu na 100 km. No a ja som sa s tým trošku povozil aj po meste. Tak človek sa teší z toho auta, vieš, keď ti dovolia, tak hneď skúšaš brzda, plyn. Ale išiel som aj veľmi, veľmi efektívne. A 14 sa mi nezdalo úplne reálne. Ja mám namerané spotreby aj v meste, aj Trimix mám za sebou a diaľnicu samostatne a tak ďalej. Hodnoty nie sú vôbec zlé. Trimix na toto veľké, naozaj prerastené, luxusné SUV dopadol pri všetkom 21,2 som mal spotrebu.
veľmi fajn na takúto veľkosť auta. A keby si sa len tak izolovane vozil po meste, tak sa nedostaneš veľmi pod tých 17. Ak chceš užívať plný komfort auta, nehovorím o rádiu, o hudbe, ale hovorím o tom, že buď klimuješ v lete, alebo by si kúril v zime, lebo to auto samozrejme okrem vykurovaných sedadiel ponúkne aj dvojzónovú, aspoň klimatizáciu, hej, teda bohužiaľ není trojzónová, ale vykurované je naozaj veľmi slušne. Dokonca nie je tu mod, ktorý sa postará, že keď si v aute sám, čo sa ľuďom stáva, že sa častokrát vozia sami v takýchto veľkých luxusných autách, že len vykuruj priestor pre vodiča. Hej. Čiže až tak sa tu nedba na tú totálnu úsporu. No, ale poďme k tým číslam, čiže koľko chceš povedať? Ja by som povedal, že 500 je tu taká, že celkom reálna hodnota. Toto je auto, ktorým prejdeš Slovensko konečne, hej, na jedno nabitie. Keď sa budeš jemne akože krotiť, tak prejdeš Slovensko, lebo akumulátor má využiteľných z tých 106 celkových, niečo okolo 102 asi, áno. Takže dobre, dosť dobre. A aj nabíjať sa dá rýchlo. 125 mu určujú, že teda, alebo vlastne 120 je maximálny možný nabíjací výkon, ale ešte softvérovo treba doladiť niektoré komunikačné protokoly, pretože napríklad chodíš na Greenway si bol a tam je 90. 90 zhruba, hej. Ale bez problémov. To otázka nejakých updateov, len to nie je otázka, že to auto to nezvládne. Hej. Ale už 90 je veľmi dobrá hodnota. Za 20-30 minút dokážeš veľmi slušne auto nabiť na to, aby si mohol pokračovať aj niekoľko dní v podstate. Jo. Spolu s režimami sa mení aj sila rekuperácie, čiže brzdná sila, ktorá automaticky znamená silu rekuperácie. Čiže podľa ubratia auto dosť výrazne spomaluje v ekorežime. Píplo mi to, že auto predo mnou odišlo. Vec, ktorú sa mi veľmi páčilo, keď aplikovali ľudia z Koreje na svojich vozidlách Kia Hyundai, že ti odišlo auto, ty sa hráš telefónom s displejami, venuješ sa cére alebo tak. Blikne ti, že teda auto odišlo, hraj na to, lebo na teba budú trubiť, blikať, prskať ľudia za tebou. Výborná vec. Tu sa komunikuje neustále v percentách, koľko rekuperuješ, alebo koľko teda akceleruješ zo 100 do 100. Čiže častokrát sa hýbeš autom a ideš len povedzme na 2-3% výkonu. Ale to v tom prípade samozrejme znamená stále veľmi veľké kilowaty, lebo keď toto má 360 kilowatov, tak 10% je 36 kilowatov. Áno. Veľmi fajn. Chytré elektromobily to robia tak, že sú v podstate s pohonom len jednej nápravy, z dvoch. Hej. Tak tu je to stále štvorkolka. No, aspoň to tak komunikuje na mňa. Ale som spokojný s tým, čo tu môžeš zistiť, lebo napríklad TPMS systém má to najlepšie možné, lebo ti povie, aké tlaky pri akej teplote. Čo spolu, chápeš, veľmi, veľmi súvisí. No a toto je videohra hotová, to keď sme hrali tie prvé hry na autičkách, že vidíš auto za mnou, predo mnou, okolo mňa a podobne v iných jazdných pruhoch, aj v čase, keď ešte nemáš aktívny nejaký aktívny adaptívny tempomat, radar hrá, kamery hrajú ukazuje, áno, že a aj niekde mimo cesty ti ho ukáže trošku a podobne, ale prosto je to také, je to príjemné, je to zaujímavé. Veľmi peknú mapu to zobrazuje, to som zostal prekvapený, keď som sa preklikal, že normálne na mňa zasvietila celá mapa. Pozri sa na tú vodu, na ten vodný, takto sa Dunaj vlní skutočne. Toto nie je náhoda, to presne takto vyzerá ten Dunaj. Čo si blázon? A toto je jak zložité pre CPU? Vieš prečo? Lebo je tu jeden z najvýkonnejších a najlepších Qualcomm Quadron chipset v tom aute, aby toto tu vládalo obsluhovať, takže aj na toto sú hrdí, lebo však všetky tie čipy sa práve v Číne vyrábajú, tak ak ich oni nemajú, mať kto iný. A posledná vec, čo sa týka toho displeja, je ešte nočné videnie. Nočné videnie naozaj s geniálnym rozlíšením. Mimochodom, ani v mojom virtuálnom Exceli nie je nočné videnie, aby som ho nezaklikol, keby som ho nemusel mať, lebo je to taká hračka trošku, že vidíš, ale potrebuješ sa pozerať na pred seba, ale dôležité je, že to dokáže aj zvýrazniť nejakým spôsobom hroziace nebezpečenstvo. To je pre mňa dôležitejšie, ako sledovať na nočnom videní jazdu. Ale starý môj, tu je tak kvalitná kamera, že na tom paneláku pred nami 200 metrov ďaleko, nepreháňam, 200 metrov je pred nami, ja vidím, ktoré okna sú na vyklapačku. Musí byť nočná kamera. Teplé, teplé predmety, hej, ako hovoríme, teplé medvede, by si tam videl zvýraznené červené, samozrejme. A tých teplých viac ako tých obyčajných? Alebo, áno, hej. Proste reaguje to na teplotu tela zase. Už tu je RDS.
Už vieš, kto hrá pesničku, kto, jaký interpret. Áno, ale keď si to dávaš do pamäte, stále tam mám, vidíš len tie frekvencie. Čiže je to tak na pol ceste. A vieš, čo je zaujímavé na tom? Že pritom ty dolu máš napísané, že Slovensko 1. SRO 1. No, už keď si na tej stanici, tak už vieš, kde si. Už, to aj keď z vlaku vystúpíš, tak vieš, na ktorej stanici si. Nemá to riadenie zadnej nápravy, ale nemôže mať. Ale lid je neskutočne. Prednú dobré. Nápravu dodáva Desta pri Sambole. No je to tak, že má to viac než 11 metrov ten priemer otáčania, ale na takúto 5 metrovú obľudu... Nie, pocitovo som sa fakt otočil skôr, ako by som čakal. Úprimne. Však už som sa v nejakých autách točil pred tou kamerou. Wow. Akože neviem sa nabažiť interiérom, mám veľmi dojem, že mám tak tie presahy na to, čo poznáme. Volant Volvo, hej, minimálne tak, jak oni ho robia, že z dvoch farieb po celom obvode. Aj do ruky... Úplne, že pravá koža, nehráme sa tu na žiadne také veci, že to sa už dnes nepatrí, síce stejky žať chceme, ale teraz tú kožu naozaj pomelieme do konzerva, už nebudeme dávať do aut. Ja som veľmi spokojný s spracovaním, keď poznám volant z Volvo, poznám tieto tlačidla, toto tu je normálne Mercedes bez hanby, úplne celý ukradnutý, ale toto je z čias, keď to Mercedes robil najlepšie možné. Že tie tlačidla majú taký príjemný, taký gumovo... Taký akože... A navyše taký dvojpolohový, efekt, jasne definovaný perfektné. Dvojpolohový chod, že buď trošku stláčaš, alebo chceš dobehnúť. Takže poďme skúsiť kvôli veciam, ktorým sa nám páči menej, lebo hýkame priveľa, až to vyzerá, že nám video úplne celé zaplatili. Sklamaný som zo svetiel. Jedno z najväčších sklamaní tohto auta je pre mňa svetlá. Sú k dispozícii plne ledkové, ale prosím ťa, vedia len ledkové stretávačky alebo diaľkové. Toto nie, že nevie, že maticovo vyrezávať. Nevie to aktívne volant sledovať. Nevie to ani zákruty prisvedcovať. A dokonca ani to, čo už pred 15 rokmi auta z Európy vedeli, že by tie kamery špičkové, ktoré sú tu, by povedali, neviem, či toto je len softverová záležitosť, že automatické diaľkové alebo stretávacie. Toto sú plne ledkové svetlá automobilu Voyah 3. Stretávací režim. Diaľkový režim. Ešte nie je úplná tma, takže povedzme, že to ich vykreslenie úplne dobre nevidno, ale to je všetko, čo vám môžem ukázať. Svetla nemajú ani len automatické diaľkové. Nie to ešte dynamické sledovanie volantu. Vyskúšajme svetcovanie do zákrut v nižšom tempe, ostrú zákrut tu beriem na pezinskej babe. Ani pri svietení do zákrut nie je na mieste alebo na palube a už vôbec nie je žiadne dynamické vyrezávanie. Takže na danú kategóriu auta, na jeho cenovku, na jeho dizajn, tvar, na jeho imidž, honosnosť sú svetlá jedným z najväčších sklamaní, pretože takéto lampáše mali európske autá pred 20 rokmi. Nesvietia vôbec zle, svetelný lúč je dostatočne sýtý, bielý, až taká teplá biela je to, ako máte radi z lediek, ktoré používate v domácnosti. A plné diaľkové sú síce užšie, ako by som asi očakával, mohli svietiť viac naširoko, ale cesta bude osvietená dostatočne dobre. Je to však vo veľkom kontraste s mnohými všakovakými technológiami, nápadmi, riešeniami, ktoré toto auto na palube ponúka a prináša. Keby toto všetko, ešte by sme povedali, že aspoň svietia, robia také zuby. To mňa prekvapilo, že podľa toho, jak si ďaleko a tak sa tak synchronizujú také dosť ostré hrany, ale nie sú to tie naše
európske, áno, také, také tie hokejky, hokejky, no, no. Ale také zuby ti to robí, takže pozeral som sa na to, dobre, akože videl som, len som na ceste mal taký pocit, že taká grafika, ktorú by som tam nechcel. Nemá to soft close. Nehovorím, že tu treska dverami treba. Dokonca dvere nemajú na dotýkanie, zamykanie, odomykanie. Jednoducho ty prídeš s kľúčom k autu a auto ti tie kľúčky vysunie, už len za ne zadrapíš. Ale nevieš ich vyvolať. Nie, musí to byť kľúčom blízko, alebo niekto odomknúť, keď si od auta ďalej. Ale, alebo znútra ešte, no, keď otvoríš. Ne? Soft close tu mohol byť, to je taká funkcia, do toho auta by sa to hodilo, že s tými dverami netreba ani tak jemne buchnúť, ako treba buchnúť, aby sa vôbec zavreli. Neustále sa tu hrám s tým kľúčom, lebo fascinuje ma, je výborný, málo krajších, hodnotnejších kľúčov luxusných poznám. Až mi je ľúto, že má iba 3 tlačidla na sebe, ale teda zmerajme si rýchlosť otvorenia. Som pri ready. Azijských autách, to je téma. Takže 3, 2, 1, štart. Ale fino, no, tak dobre, fajn. To dobre, to v poriadku. Toto je 560 dobre, litrov základného objemu batožinového priestoru, ktorý má tak kvadratický tvar, že to je úplne výborne využiteľné celé. Vykoberčekovaný, pekne, veľmi dobre vyzerajúci na pohľad, akurát. A samozrejme aj nakladacia výška, však znova sa k tomu môžeme vrátiť, môže byť o 10 cm vyššie alebo nižšie podľa toho, ako si to nastavíš. Teraz je to úplne dobré. Ale do dna nevieš nič. Dna. No tak je to elektromobil, je tu pod tým aj akumulátor s presahom na pohon dozadu, takže áno, tu dvíhacie dno nie je. Čo ma mrzí skôr viac pre takéto naozaj luxusné auto, nemáš diaľkové ovládanie na sklápanie sedadiel. Tie mimochodom neponúknú ani polohovanie, čiže to je ďalší také mínus. Tretie mínus je, že nemáš možnosť voziť dlhé predmety bez toho, aby si nesklopil jednu stranu. A ak už by si nejakú sklopil, mohlo byť delenie pri takýchto autách, že 40-20-40. Nie je, bohužiaľ, tu je jedna ku dvom. Čiže toto sú moje negatíva k batožinovému priestoru. Ale keď ho posklápaš celý, akože môžeš, aj ty, aj ja, tak sa dostaneme k hodnote až 1320. Jednoducho, veľmi seriózne a pozri sa, takmer rovné dno. No a pri elektroautách sa už uvádza samozrejme aj hodnota hmotnosti prívesu, lebo je to zaujímavé, aj keď my ťažné zariadenie nemáme. Takže nebrzdený vozík môžeš mať 750 kg, ale brzdený príves utiahne toto auto až do 2 tón, čo je určite zaujímavé. To už je zaujímavá hodnota, hej, určite. No, slúbili sme si, že vyskúšame auto vo všetkých možných situáciách, na aké sa hodí. Tak sme prišli aspoň na takýto briežok, ale neviem, či toto je úplne offroader. Ale zase ten predný previs nie je až taký veľký. Tým, že ten rázvor je ohromný, tak na previsi veľa nezostáva, čo je možno pre terén celkom výhoda, ale aj tak by som s tým do terénu nešiel. No poď, Maroško, niečo vymyslí. No najprv to prehodím do toho režimu outing, tak to som to ešte nikdy nazvané nevidel. A nevypínam žiadnu trakčnú ani stabilizačnú kontrolu. Opäť sa mi zodvihla prístrojovka, aby som videl viac a zásadne sa aj zodvihla svetlá výška. Čiže auto má teraz aj o 10 cm väčšiu svetlú výšku ako v tom režime, keď chce úplne v najnižšej polohe umožniť komfortné vystupovanie. Čo sa týka previsu, je to úplne tutti. Začínaš hrabať. Ale hrabu mi kolesa, pravda. No. Hrabe zadne ti hrabe. Takže toto prerozdeľovanie krútiaceho momentu do rohov nie je úplne dobré. Skúsim to ešte raz a keď tak potom s maličkým rozbehom do toho vojde. Dobre, asi v outingu, hej? Áno, teraz som v ňom, tu to vidíš. Je brzo to, že neukáže tak ako performance režim žiadne G-čka, žiadne nejaké grafy, čo v týchto autách radi aj vidíme, aj po spolujazdcu by to bavilo, tak ani v tomto móde nemám nejak príležitosť si tu pozrieť nejaké uhly náklonov alebo takéto veci. A transparentný podvozok by si vedel si pozrieť? O, iste, počkaj, to je nie je vôbec zlý nápad. To si môžeme aj cez tú 360 stupňovú kameru a do nej vylezím do nastavení a takto transparent wheel, ale to by som sa musel na seba pozerať v takomto 2D režime, ukážme. Rozumiem. Hej. No, a teraz vidím aj teba, aj tu ťa vidím, hocičo. Hej. No, dobre, takže takto. Tak. To, no, to je ono. Tak, toto no, sme a teraz chceli, hej? Poďme hore. No, no mám podlahu. Tak toto je sila. Ešte raz. Tak
evidentne sme našli limity toho auta, čiže to vykríženie mu nerobí úplne dobre, lebo pravé zadné, ľavé predné sa ti pretáčalo. A pritom toto je úplne len otázka elektroniky. Toto nepotrebuje žiadne samosfory, žiadne uzávierky, žiadne veci mechanické. Len si uvedomiť musí stabilizačný systém, ktorý pochopiteľne na palube musí byť, inak by sa to v Európe nedalo homologovať, že keď mu to takto hrabe, tak to treba pribrzdiť. Prosím ťa, a teraz ja mám ako nastúpiť? No takto, že keď ma poprosíš pekne, tak ja ti takto vysuniem. To ťa mám za každým prosiť? No, tak ale veď, ja aj tak nechcem, aby do auta nastúpali ľudia, hoci kto, s ktorými nie som dohodnutý, vieš, presne. Jeden z problémov takýchto nových aut, nových značiek môže byť, že aká je dealerská sieť, ako je servisná sieť a tak ďalej. Tak oni chcú ponúknuť 3-4 dealerstva po Slovensku, lebo logicky stovky aut to asi nebudú len tak hneď rýchlo, kde by to mohli servisovať. A mimochodom, zákaznícka podpora na to auto je v Norsku, čiže už je to tu v Európe, kde ti dokážu pomôcť aj s nejakými updateami, alebo keby servisné problémy boli, jednoducho majú to s kým konzultovať, nemusia do úplne iného časového pásma a nehovoriac o politickom zriadení telefonovať. Len si tak hovorím celý čas, že jak to čítať? Jaj, že čo to ten vojach vlastne je, neviem. To, čo to znamená, netuším, ale vojach mi až tak z huby nejde dobre, ako vajaš. Vajaš, tak už to máme. Môžeme to volať vajaš. Vajaš. Nepochybne luxusný interiér. Na čo sa pozrieš, čoho sa dotkneš, všetko je špičkové materiály, dobre spracovanie, naozaj hliník, farby veľmi dobre zladené. Samozrejme, nemusia byť interiér len takéto farebné kombinácie. Ja žasnem, naozaj stále žasnem. Ja som očakával, že keď si sadneme dozadu, že toho priestoru tu bude neúrekom, lebo 296 cm rázvor. Čo teda elektromobily majú stále väčšie a väčšie rázvory. Vyzerá to tak, že konštrukčne sa to dá urobiť a tým pádom toto je nekomentovateľné pre mňa, hej? Čiže ja si tu môžem sadnúť hociako. No, mali by sme tu debatovať 10 minút o tom, čo všetko tu je ako úžasne super. Myslím, že ľudia aj veľa vecí uvidia, tak sa skúsme baviť o tom skôr, čo sa nám možno neúplne páči. V tejto luxusnej kategórii vozidiel je prekvapivé, že nemáš trojzónovú klimatizáciu, že vzadu si len pustíš. Či áno, alebo nie, respektíve alebo kam. Kam. Dobre, je tu lakťová opierka nejaká, ale aj tá vyzerá veľmi, veľmi honosne. Toto je fakt výborné. Aj s uhlom otvorenia dverí sa veľmi spokojný. Toto je úplne v poriadku, lebo dosť dlhé sú tie dvere. No a tá ďalšia disciplína, ktorú zvykneme mať je, už to bolo možno aj na úvod vidno, že nie je to úplne dovnútra, ale toto tu je zanedbateľných nejakých necelých 8 možno centimetrov, takže spoko. Ja pripomeniem, že ako sa tu síce luxusne cítim, ale neviem si zmeniť ten uhol operadla, čiže to by mi trošku ešte zvýšilo pocit toho luxusu pri bližšej ceste, že by som vedel trošku zmeniť uhol. Ale aj tak by som chcel upozorniť na tie dvere, aj keď si to popozerajú diváci. Ja som si spočítal, na dverách sú 4 materiály, 4 farby, 4 druhy povrchov na jedných dverách. Ale pasuje to k sebe. Je to pekne spracované. Tu je naozaj hliník, naozaj, že všade ešte aj ten výškový reproduktor Dynaudio systému má hliníkový povrch. Je to veľmi v poriadku. Je sa tu kde držať. Veľmi v poriadku, naozaj. A nehovoriac o tom, že tu v strede tunel, no a tam niekde prípojky. No prosto tieto veci tu nechýbajú. Takže dobre, moc dobre. Čiže auto aj vzadu, ako má ten radar, ktorý ti sníma ten slepý úhol a podobne, tak už dáva pozor aj keď stojíš na križovatke. Tak v tomto aute sedím chvíľu, raz, tretí, piatýkrát, zablikali veľmi rýchlo výstražníky. Si hovorím, čo som tu lakťom niekde stlačil toto, potom vidím, že to je tu, ale to je v takej frekvencii, že to ty nevieš ani urobiť normálne. Hej. To len ten asistent, ktorý má zobudiť toho zaspatého vodiča, alebo ten, čo sa hrá s telefónom, to je najväčší problém, nie?
ja tú SMS-ku dopíšem, tresk. Tak mohlo by to byť trochu doladené, lebo v tomto aute budete na premávku okolo seba blikať neustále fakticky. Takmer každým, keď stojí auto a prichádza iné, tak ten vojak sa o svoj zadoček bojí. Pekný je, veď nehovorím, pekný zadoček to má, ale mohlo to byť menej citlivé. A ja som presvedčený, že oni to doladia a ja som presvedčený, že aj náš test si budú púšťať rovnako iné európske testy a pripomienky, lebo máme túto skúsenosť s korejskými značkami a tie si špeciálne púšťali naše testy, pretože keď sme sa k autám vracali po facelifte alebo v generácii, boli veci robené tak, ako sme povedali, že možno by sa nám trošku viac hodili, že fajn, dobre je to, že to bliká, ale mohli by trošku znížiť citlivosť toho blikania. Verím tomu. A toto je ten veľký rozdiel, trošku možno budem taký, povedzme, nepatriot. Tak. Že tie európske značky, mnohé majú tak hore nos, nafrnený, že oni sa vedia lepšie, čo tu takí nejakí novinári a podobne, len my máme tú ohromnú výhodu, lebo keď to tak len veľmi nahrubo zrátame, 100 až 120 aut ročne skúsime. Ak by sme to rozdelili do rôznych kategórií, tak aut v týchto kategóriách, tejto kategórii vyskúšame ročne 10, možno 15. No. Tak asi vieme, kde sa nám to hodí, nehodí, kde to je dobré a kde to je horšie vymyslené. A európsky, aj keď dookola budeš tie isté veci akože vyčítať, tak oni majú veľmi veľké také tie zotrvačnosti medzi tým, keď sú ochotní v modernizácii niečo zmeniť. Alebo ak by to už aj na zmenu stálo by za to, tak manažer povie v Exceli, že to je priveľa peňazí, zmien, to stojí priveľa na... A tak a neurobia to. A ty práve si pripomenul, že veľmi radi, veľmi rýchlo tí ľudia z Ázie, zatiaľ teda nehovorme o Číne, ale o Japoncoch povedzme, alebo o Korejcoch špeciálne, radi a celkom rýchlo dolovnajú, doladia. Ak to takto budú robiť aj Číne, tak tá sprcha, ktorá teraz trošku aj naozaj začína, no, bude len väčšia a väčšia čínskymi autami u nás v Európe. Úžasná vec podľa mňa, však súhlasíš. Popa bokno a v ňom 4x3 je 12 možností. Po zaradení péčka, dá sa to isto nastaviť, koľko sekúnd, to má chvíľočku ešte čakať na nejaký povel, ktorý chceš zadať. Nie je hanba sa priznať, že keď sme išli auto nabíjať, tak sme trošku zložito otvárali dekel na nabíjací kábel. A bola to moja pripomienka, že vlastne ak chceš nabíjať, tak musíš tade to presne na 3 kliky ísť a otvoriť, hej, charge door. A potom človek používa auto, však nikdy sme návod na použitie neotvorili však, a vlastne zistí, že v tom pop-up okne je veľa možností po zastavení hneď zapnúť, napríklad okrem iného ten easy entry, easy exit, čiže auto si ľahne na zem. Tam je tých funkcií naozaj dosť a mne sa veľmi páči, že si to môžeš nakonfigurovať, čiže dá sa to zeditovať celé, hej, to je paráda a teda vlastne okrem 14 ich dohromady môže a 12 ich môžeš mať tu, čiže fakticky všetky, fakt výborné. Aj si to predpripraviť, že ti rovno bude auto masírovať sedadlo, alebo že sa bude zohrievať, alebo sa bude chladiť, alebo bude prosto ventilácia v aute pobeží. Áno. Naozaj veľmi šikovné, veľmi praktické, veľmi ako to intuitívne. Tak. Už som si trošku pojazdil, neviem sa tváriť, že prvýkrát sedím za volantom, ale rovnako aj teraz, keď som si presadol, mám pocit, že trochu mám problém si v tomto aute nájsť miesto za volantom. V prvom rade, hrozne rád by som išiel nižšie. Čínske auto. Ešte raz. Hej? Čiže v každom čínskom aute sedieš vyššie. A ešte aj dokonca po tebe som mal chuť si trošku zdvihnúť volant, ale neviem ho dať vyššie. Nie. Čiže rozsah je menší. Rozsah je menší a až malý a ešte by som chcel s ním trošku vyššie. Takže, no, trošku by som si vedel predstaviť inak ergonomicky riešené pracovisko vodiča. Ale dá sa na to zvyknúť veľmi rýchlo. Nie je to také, že by si to nemohol dobre s citom šoférovať. Uvedomil som si, že je to trošku iné, ako by som úplne presne chcel. Dobre vidím na prístroje, aj keď je pravda, že keď som tu mal tú mapu, tak trošku mi ten volant už z tej mapy uberal. Aj teraz vidieť, že z toho štvorcového svojím spôsobom, aj keď teda vidno na tom displeji také zakrivenie, trošku ten volantík uberá. No. Takže dobre je, keď sa huba obleje. Ak dovolíš, doprajme si tých 4-4, ešte som si to neskúsil pravdu povedať tak úplne. Áno, palubovka dolu celá. 750 Nm by nás malo vystreliť ako z praku za 4-4, lebo 2,4 vážime. Keď tu sedí iba jeden, 2,4. 420 No, a so mnou teraz už sme na 2,5 v podstate. Pekne. Nemám 80 kg, ale to už je jedno. Dobre, to už je fakt jedno. No. Dobre, čo to spraví pri pridaní plynu? Nič, dobre, ale asi nemusí. Toto asi nemusí sa nadúvať, hej. Toto turba nemusí prichystať. Hej. Dobre, tak
Tak poďme, no tak. Ja to len pustím. No daj. O, ale záťaž šos, teda, že veľkolepý. Dobre. Veľmi v poriadku. O. Už z toho pocitu viem, že toto je auto do 5 sekúnd. To prosto už poznám po tých rokoch takýchto športových alebo výkonných silných aut ochotných zrýchľovať. Hej. Ale toto chce ísť aj hocikedy potom, však keď si v tom perform... Ale keď dáš podlahu takú, lebo nie je tu ten kickdown. Hej, áno. No ale toto ani nemôžeme, ani nechceme, ale je to 750 newtonov. Ja zase cítim, že to je 750 newtonov, tie sekundy. Človeče, no. Je to super. No tak zautoč na zákruty trošku, performance mód je tam, to znamená, že sa nám prúženie jemne znížil, pomalšie choď. A už jak idem do tejto zákruty presne, do pekla tak už ako som do nej vošiel, tak cítim, že to auto má svoje kilogramy a trošku ho na tej ceste jemnú linko chcem akože naháňať a upravovať, že zdá sa mi také trošku menej presné, ale je to asi dané tou hmotnosťou, lebo samotný volant má ako keby takú trolilinkatú vôľu, však to je v poriadku, ale nie je to takéto priame riadenie, aké by som si pri takomto zverskom výkone želal. Prosto, ak má auto takéto silné prejavy, tak možno by som ho chcel trošku presnejšie. No. Možno by sa to dalo upraviť aj tými pneumatikami, lebo 255 na 4520 tu je, čo sú tak dosť také balónové gumy, takže aj hučia trochu, aj sa prevaľujú. Ale ja som veľmi rád za ne, lebo to, že je tu performance režim, neznamená, že toto auto má nejaké tak športové ambície. To len prosto vie švíhať, keď treba. Poďme do normálneho komfortu a vychutnajme si to v komforte, kde možno v komforte sú tie prejavy ešte silnejšie, lebo auto nie je také pričapené, nie je také vytvrdené, čiže v tom komfortnom režime ešte viac sa zdá také, ja mu nechcem ublížiť, ale je naozaj také ťarbavé, je to taký trošku medvedík, s ktorým nemám potom chuť jazdiť v zákrutách a blázniť sa s ním. Nie je ľúto, že nemôžeš pracovať s tou rekuperáciou pravidelne a neustále, lebo ja to rád tak robím, že prosto si ju aj uvoľňujem, aj pridávam jej a tak ďalej, páčkami na volante, pod volantom. Aj keby sa to touto radiačkou dalo robiť, tiež by to bolo super, ale tuto urobíš jedine zmenou režimu. Si nenápadne zavrel, že? Skrinku, áno, áno, lebo už si ju párkrát otvoril. Párkrát som si ju otvoril, aj ja. Áno, čiže... Ale to len my dvaja urobíme, no, lebo nikto nemá 25 cm predlaktie, iba my dvaja v top speede. Ale všetci pravda, majú dlhšie to... a už potom im lakte budú vychádzať ďalej, keď budú držať volá. Ale párkrát sa mi to naozaj stalo. Ale to nie je zásadná pripomienka, lebo fakt niekto môže mať niekde inde lakeť, ale no, všimol som si to. No. Ja sa ešte trošku vrátim. Ja neviem, aká má byť konštrukčná vôľa na volante, ale aby som ťa presvedčil o tom, alebo trošku to demonstroval, čo mám na mysli, že proste je naozaj niekoľko stupňov na tom volante, že pohneš ten volant a to s autom skoro nič neurobí. Ja viem, že nechceme ostré riadenie pretekárskeho auta, ale toto je prosto takéto trošku oneskorenie, ktoré možno ja potom cítim, že keď sa prihrniem do zákruty, obrazne povedané s 2,5 tónovým autom, tak sa možno až sám prekvapím, že by som ho chcel mať lepšie pod kontrolou. Ale možno klame práve tým, že chodí veľmi rýchlo, že chodím oveľa rýchlejšie, ako sa patrí. Batožinový priestor aj vpredu je, to sa ale mnohým elektromobilom, napriek tomu, že by to mali a priori ponúkať, lebo však majú motory a baterky jasné, všetko vzadu, tak sa tam furt niečo objaví vpredu, čo to znemožní, tak tu na je aj ten frank, čiže predný kufor a nemá márny objem, akože sú tam až 3 také prepážky, desiatky litrov, nad 50 je to určite, neviem presnú hodnotu, keby to bolo 70, vôbec by som sa nedivil. Jednoducho, tam vieš dať seriózne viac než len káble, ktoré zo sebou by si mal prípadne voziť, keď sa chceš niekde. A keďže nejde o kapotu motora, ktorú otváraš ešte menej ako málo, ale do toho franku celkom aj chodíš, tak potešia tie spery, ktoré dvíhajú jednoducho tú kapotu úplne bez akéhokoľvek úsilia môžeš ju zdvihnúť, čo je super. Ako hovorím o tom, že Číňanom trošku menej záleží na tej bezpečnosti alebo na produktoch, ktoré nemôžu fungovať v čase, keď sa auto používa za jazdy, tak tu je ďalší príklad. Ja mám pred sebou ten tretí displej, na ktorom sú mnohé veci, že tu môžeš hudbu, video napríklad z USBčka si prehrávať a tak, alebo idem do niektorých z položiek, táto sa mi páči, Daily Motion,
a normálne si môžem streamovať a pozerať videoklipy, keby mám hlasitosť pre seba lepšie, lebo ja môžem iba mute dať hneď. Áno. Tak môžeš na volante, alebo vlastne mám, pardon, vidíš, na toto som zabudol, hej. Samozrejme, že. No a takto, a len ťa upozorní, že skonzumujem data nejaké, áno, hej, že skonzumujem jasné, data, áno. Ale vlastne je tu nádherne veľká knižnica vecí, toto je, keď sa na to pozrieš, čo toto ponúka, tak to len trošku také drevenkavé to má ovládanie, no, čiže nerobí to úplne, čo by som si želal. Je trošku problém dostať sa z toho ven. Áno, ale nemusíš len streamovať z telefónu bezprostredne, lebo toto auto má v cene na 2 roky datové pripojenie. Ale. A vďaka nemu aj teda aktuálne mapy a prosto taký akože klientský servis. A bolo mi povedané, že to nie je zaviazané na Európsku úniu, ale na Európu. Čiže v podstate by to fungovalo aj v krajinách, ako je Ukrajina, alebo Srbsko, alebo ja neviem, hej, Čierna hora, tak ďalej, keby si sa tam teda mal chuť vyberať. Čiže no. 2 roky tu máš dáta, áno, v cene, k dispozícii, nie len na tie informácie, čo si auto sťahuje over the air, lebo ale aj na samozrejme takéto, tiež sú aktualizácie OTA, to už je absolútne normálne. 4G pripojenie, aj keď toto tu sú asi informácie z môjho telefónu, ktorý mám teraz parovaný, ale veľmi v poradečku. No a keď už sa bavíme o tých veciach, čo koľko rokov vydrží, tak musím ti prečítať, lebo to naozaj stojí za zmienku, ako je vyriešená záruka, lebo oni, vieš, keď prídeš ako posledný niekam, tak by si mal byť taký, že najlepší, ak chceš urobiť dieru do sveta. Takže jedna z vecí, okrem všetkých ostatných, ktoré sú super, musia byť aj záručné podmienky. Môžeš mať predĺženú záruku bez príplatkov. 10 rokov na prehrdzavenie karosérie, 8 alebo 150 tisíc na trakčnú baterku a 5 alebo 100 tisíc na auto ako také. A aby toho nebolo málo, akože už toto sú také nadštandardné hodnoty, pri cene auta tohto konkrétneho, že 95,5, 96 tisíc, ale tak tam tisícka už asi nehrá rolu však. Ano. Za 1000 eur, teda 1027, aby som bol presný, 7 rokov a neobmedzený počet kilometrov záruka na auto, za príplatné. Čiže limit je len 7 rokov, ale keď budeš robiť 50 tisíc ročne, nikoho to netrápi. Toto je také, hýkali sme, keď Kia prišla so 7-ročnou zárukou, ale ona to obmedzila aj kilometrami, tak tu nám máš tých 7. Aj Mercedes má podobné, a hej, môžeš si prikúpiť, servisné podmienky. Ale kilometr nikto nebude riešiť. A teda s týmto dojazdom, s touto batériou, tu sa aj nejaké kilometre dajú naváľať na tom aute. A že sa dajú, že s tým autom sa dá veľmi pekne cestovať, je veľmi príjemné na ovládanie, veľmi tichučké napríklad. Toto mňa veľmi baví na elektromobiloch, ale povedal by som, že ak sa prekalibrujeme do sveta elektromobilov, tak toto patrí k tým tichším, prisahal by som. Overíme. Tu mám zákonného zástupcu, notára zároveň. Auto je krásne tiché, je to pravda, ale sú tu veľké kolesa, to netreba zabúdať. Sú to 20-palcové, také polobalónové, veľmi mi to vyhovuje, ja už by som ani väčšie nechcel, lebo kombinácia tých kolies s adaptívnym vzduchovým prúžením je veľmi v poriadku. Nie, že by som nezažil komfortnejšie prúženia, veď sa ty k tomu môžeš za chvíľočku ešte detailnejšie vyjadriť, ale s presahom na ten hluk auto bude v diaľničných tempách nad tých zhruba 110 už trošku hlučnejšie. Je to hlavne taký ten zvuk vďaka rýchlosti. Tu nemá ako motor znieť veľmi. 67 decibelov sme namerali, čo nie je úplne najnižšia hodnota, ale je to dané skôr tým, že sú tu naozaj veľké, široké pneumatiky. Keď sa vozíš mestom, mimo obce, alebo kľudným tempom po obchvatoch, napríklad ako my po Bratislave, a preto sa mne tak zdalo, pretože toto, čo si vymenoval, bolo presne až teraz sme išli chvíľočku po diaľnici, takže sme sa na to sústredili a prekvapuje ma, že pri tej vyššej rýchlosti sa tu naozaj objavuje taký vytrvalý hluk. Od kolies v podstate hlavne. No. Asi hlavne od kolies aj aerodynamicky do istej miery. Čiže na pár vecí, ktoré sú také veľké chyby toho auta, ako sú svetlá, že chýba soft close, že tu pre niekoho nie je ani možné získať ten head-up display. Sú tu aj také drobnosti, ktoré možno perspektívne časom vyriešia softwarovými aktualizáciami, ale
Už dávno som nezažil auto, ktoré by malo problém udržať a pekne čisto hrať normálnu FM rádiostanicu. Mm-hmm. Idem na jazdu na spotrebu, máme vždy tú istú trasu, buď chodíme zľava alebo zprava, teda v smere v protismere hodinových ručičiek a tu mi na niekoľkých miestach mojej obľúbenej rádiostanice. Bavíme sa o Slovenskom rozhlase, hej, a tak, nie, že ja tu mám nejaké Radio City v Bratislave. Šumí mi to na mnohých miestach. No a potom, počas týždňa som s niekoľkými ľuďmi telefonoval. Môžeš ten adaptívny tempomat alebo toto vypnúť, prosím ťa, aby mi neskákal do reči. Ďakujem. Telefonujem cez Bluetooth pripojenie. Vedia o tom aj ľudia, ktorí predávajú auto, že to už potrebuje nejaký update, tak si ho v Číne vyžiadali. Čiže dá sa predpokladať, že v druhom pol roku tohto roka už bude lepší alebo modernejší a hrať tak, že nebudú ľudia mať chuť mi po dvoch, troch minútach telefonátu povedať, že vieš čo, ak nemáš nič dôležité, hej, zavolaj mi, keď budeš mimo auta, lebo mi majú problém rozumieť. A to sme síce zažili v jednom takom cenovo dostupnejšom Suzuki s tým Bluetoothom, myslím, že v Escrosse to také bolo. Áno. Ale tu sa deje aj to, že sa ti aj pretrhne signál častejšie. Mm. Čiže s anténami tu tiež niečo nebude, nevidím do toho detailne, úplne no. Prémiové. Čiže teraz som zapol ešte raz predsa len, aby sme sa vrátili k tým systémom, pretože je tu vysoká úroveň systémov, ale aj vysoká frekvencia hlásení ako teraz. Čiže čokoľvek sa predo mnou, popri mne alebo kdekoľvek deje, stále ma to vyzýva, aby som sa silno venoval riadeniu a nie ťa len tak počúval a nedaj Bože sa na teba pozeral, lebo kamera ťa vidí, hej. Ako sa hovorí v tom vtipe, Ježiš ťa vidí. No len nezačni zývať, lebo to auto ťa rovno vyzve, aby si šiel na vecko, na toaletu a dať si kávičku. Stačí, že raz otvoríš poriadne papulu, ty kokos, a rovno ti auto papuluje za to. Čiže na jednej strane zase tá večná diskusia, že chceme, aby mali auta asistenty, chceme, aby boli ľudia v bezpečí, chceme sa tým pochváliť, chceme si to dať do katalógu, ale potom, keď to prekročí určitú mieru, tak je to fakt, že otravné. Takže sú tu dve úrovne tej asistovanej jazdy. Je tu klasický adaptívny tempomat, ktorý bude teraz udržiavať rýchlosť a vzdialenosť. A je tu ten plný asistent jazdy, ktorý sleduje, ale že úplne všetko, ešte aj tvoj tlak a tep. A keď zistí, že nie si úplne v dobrej kondícii, tak ťa fakt vyzve, že choď lekárovi na preventívku, lebo to treba. Ale je to neuveriteľné, že rozprávame sa o čínskom aute, nič vzlom, a hovoríme o takejto vysokej úrovni zabezpečenia. Takže, a to, čo si ty hovoril, teraz zase sa vrátim, proste táto videohra, toto všetko, že mne tu auta červenejú, žltnú, podľa vzdialenosti, podľa všetkého, úžasne vypracované, fakt. Že ak sa na to človek chce spoliehať a je taký trošku, povedzme, menej disponovaný, prispatý, auto dáva bohovský pozor. Riešili sme to teda na úvod, tak sa k tomu asi vrátim, lebo už som s pár ľuďmi, ktorí by na takéto auto mohli mať peniaze, hovoril, lebo som ho doniesol predstaviť istým prosto kruhom spoločenským. Veľmi ich zaujímalo, hýkali nad vypracovaním, dizajn vyhovuje, rozumieš, naozaj veľmi pekné čínske auto, ktoré keby bolo, že európske, tak si vôbec nemáš problém takýto dizajn akceptovať, je to úplne super. Už tu nevidím toľko tých iných aut ako v iných čínskych autách, skôr komponenty vnútri, ale na konci, no ale neviem, či by som začínanské auto, začíňaná, hej, či by som dal tých 80 až 95 tisíc, lebo to bude pre mnohých taká dilema, už keď tie peniaze na auto narichtované má, že si v kategórii kupovať auto za zhruba 100 tisíc eur, takže trošku držím palce tým ľuďom, ktorí tie auta na Slovensko alebo do týchto európskych krajín nosia, lebo budú si to musieť nejaký čas budovať imidž a prosto takéto svoje miesto na trhu. A to, čo najviac budú potrebovať, je, aby ľudia, ktorí ich už vlastnia, naozaj úprimne povedali na káve, na pivku alebo prosto niekde v takých tých kruhoch, že naozaj v poriadku to je dnes. Ja myslím, že za tie peniaze to viac než stojí.